Seru ľudia! No, len deti sú tu ľudia. Keď mi povedal, prídeme do Dravcov, všetky ľudia ti odzdravia, len deti sú ľudia. Ostatní sú asi hostia iba, nie? Čo, Pališa, keď som ja dolu šedel, by som ti takisto neznal odpovedať. Čo myslíš? Ale ty nemôžeš tu prísť do šarišských Dravcov, neboli a seru z ľudia. Ty keď chceš, že by si všetky odpovedali, tak asi prídem tu, trútim jedno slovko a oni mi ho vrátia. Ty znaš tak trútiť jedno slovko, že oni ti ho vrátia, hej? Pali, chceš vidieť, jak sa zdraví, že by si každý znal, jak ma odzdraví? Hej, chcem vidieť, nevidieť, čuť. Dneska môžem ja? Ahoj! Toto som nečekal. Ešte si musíš veľa odo mne učiť. Ahoj. Šarišské Dravce. I žebejce rozejdu, jak tak začal hrát, Pád už nič neustáva, len nás poslouchá. Míra dobre neznáme, však to čujete, ale vy nám to zpěvot pomôcť môžete. My vás umne vítáme, tu sa tešejú a výlovu kazačí, ľubo už rádo, Petr na vás ubrúni, toto slúchať a tak baviť gitáru a volíme tak, sami dobre vidíte, každý nástroj má, jeden to čerkutka pokoja nedá. A keď hrajeme, tak to zakričí. Ja to poriadne spívaj, daj to tu chytiť, čo a ja. Si normálny, či... Som ho obehol. I na sporce si chceme, či ste zabudli, i židova jedli, či priklipnutí, či zdravé a úspech. My vám prajeme, že želodor človek nás s vami zdechneme. Lebo si na začiatok toho nedobral. Jak to pobral? Perše si má povedať. To ľudia perše si má povedať. Nastal mestý čas. Až potom pozdraviť čo? Áno, máte povedať, že je 15 hodín. No, že teraz je 3 hodiny. Lebo do tej chvíli niečo tam vonka s nami boli, nie? No, ste prišli neskoro, ste mohli sedieť a tak budete mať karčo ožili. Ale kázali, nie? Tam kázali, chlapi, my vedieme dnuka, nebojte, nie? Tak, kazali, A čo keď sme boli, čo keď niečo, keď u karčme, nie? Joj, to ani útor. A tam naši miesti kamaráti, nie? Tak, chlapi, nebojte sa nič, oni nech tam tancujú, nie? My sa máme cítiť Dravcov jak doma, nie? Tak si povedali, že sa máš cítiť jak doma. No mne až po treťom, a to je kačmarka len. Že necítiť jak doma. Ale ja som už Dravcov jak doma, ja za to mám aj papuče. Ja ostávam spať. Lebo mne v kačme nikto nemusel nič utoriť. Tebe nikto. Mne jedno, či v Dravcoch, či doma, ja si všade tak cítim. Ale jak cítim? A ty jak sa cítim, bo še včera neokúpala, tak še cítiť. A ja budeš čekať do dajčej do vody, tak ťa budú cítiť i ľudia. Teraz še okúpem, co še mi vybrne lepí pod pazuchami. Som pripravený na let
to, jak on v karčme potom lapa mu chytá, som dobrý. Dobrý, me okúpe. Nikto sa neokúpe, tak si je dobrý, kávo, tak sebe zostaň. Ale si čul, čo povedal, prídeme do Dravcov, všetko budem mať vybavené. Da s kým vybavil, však nikto nezná o ničím. Báli, Dravce, to sú moje ľudia. Jo, jak tvoje ľudia? A koľko tam niečo, tam čo klopí, nie? Báli, tu ja viem, jak to je, bo ja som tiež ministroval. Ja, ty si ministroval? Áno, náš pán farár, keď tady, že tak, tady som tak mykol hlavou a tak pán s vami a už sme spievali celý kostol. Aha, a ty chceš povedať, že teraz, keď tak ešte nacanú ruky na ľudia, oni budú všetko spievať, hej? Áno, no naťahni teraz, najspievajú. Som zvedal. No. Dneska sa mi už nechcel, že raz malé už. A na co potom šaleš ľudí? A chceš vidieť? Hej, nie, ja chcem čuť, nevidieť. Daj vidieť, daj. Čomu? Ja ho tak čujem ešte od piatku po fasuli. Už si smejte, ja za ním stojím na mne cáhať. Daj vidieť, nie čuť. Dobre, však vytrím kus. No, dobre, naťahni. Ty brinkaj, ako ho zachvatil, aj tam na korušu, no tak. Špívajte, neostanem tu jak mantak. Ešte nie, ja vám počujem. A holky, biežte dál! Rozpuszczają się na usta, rozpuszczają staki, a listy do niego nastawają drewki, a moje marzące zarzusza i jedna grałka nie zostanie tuż na wysku, wyruszana prawka. Zarana jest cześć, do widzenia na rzekę szok, puszkę ręką, a Maryśka się już widzi, jak umliczko liga. Jeździście, patrz mnie kusi, krawka z nożką biega. Na je cześć, ale nie graj, počúvaj, moje ľudia. Się zbyśni ma mój koniczek, jak oczy milnoci. Migatowe tak robimy, jak to tylko drogi. Idzie? No čul som. Potom si budú dejiny pamätať. Toľko to na vlastné uši počula Janoši. Dobre, to nie. Toto, čo písali, že za rebro zavesí, a on tu. Ale to neviem. Ale tá si povedal, že na... Teraz ho musím spľúvať, že by z očí nemal. Netreba. Ale však ty si povedal, že naťahneš ruky a všetky budú špívať. No tak som tu zahnal toto, som... Zahnal toto, tu však tu vôbec prejdú deti a nie jedno dieťa nešpívalo. Keď chceš, že vyspievali, tak im musíš dať čo sľubujú. No daj im sľub dať čo. Deti, kto zaspieva tu hore, dostane 2 deci vína. Áno. Čakaj, jeden áno. To príde hore. Počkaj, však s deťami hovoríme. Tak, deco. Áno. Nemôžeš dávať deťom víno. Ja keď som ministrov, ja som furt odpil. Dobre, tak povedz. Deti, kto príde teraz hore zaspievať, dostane darček. Abo len tak dostane. No, nie. Že keď falošte, tak na punču. Nie. Normálne, kto príde zaspievať, dostane darček. Ale len 3 deti, lebo len 3 darčeky máme. Jeden veľký. Poď, kto? Čo vy sa stará koza ozývate, keď ja volám deti? Deti sú len pani do 20 kg, kde vy ste to?
Však vás nie poniesie ani bosan, tak kde? No, krídla. No ktorý? Také malky, čo chodia napríklad... No poď, jedna, čo si odvážna. Poď, ide tu jeden. Poď aj ty stetovačku. Druhá baba a jeden chlapec. 3 baby, chlapci sa boja na čo. O, tá poď. Hore dookola, či ešte nezalamalo. Srpe, 3 baby. Poď hneď. Tak bude.